tak ako všetkých a vo všetkých odvetviach a určite aj vás postihol tento, nazvime to, fenomén korona krízy. Narážam na to, že samozrejme nešportujete, pravdepodobne sa nebude ani v najbližšej dobe nič konať a pravdepodobne ani netrénujete. Samozrejme, naša dnešná téma bude plochá dráha, alebo teda činnosť Speedway klubu v novej sezóne. Štandardne o takomto čase, na začiatku, alebo teda pred začiatkom sezóny, rád by som ale zbilancoval tú sezónu minulú. Tak skúsme, kým teda ešte všetko išlo, kým všetko fungovalo, aké, koľko pretekov a samozrejme, ako si stáli tí naši športovci, tí naši pretekári. Tak v podstate v minulej sezóne sme ako Speedway klub Žarnovica zorganizovali 8 medzinárodných pretekov. Medzi nimi to boli aj dve podujatia svetového a európskeho významu, kvalifikácia do Grand Prix majstrovstva sveta a finále Európskeho pohára do 19 rokov, čo bol teda v podstate taký druhé finálové preteky takéhoto významu u nás v Žarnovici v celkovej histórii. Čo sa týka pretekov, tak s tým priebehom to by museli hodnotiť fanúšikovia, či boli spokojní. Z našej strany tá spokojnosť bola, tak v podstate všetky sa nám podarilo zorganizovať, aj keď párkrát nás tam ponaháňalo počasie, aj nám popršalo, pomrholilo cez preteky, ale nejak sme to zvládli. Videli sme tu fakt dobré preteky, vyrovnané preteky, videli sme tu extraligu, videli sme tu špičkových svetových pretekárov, ale videli sme tu aj takých dravých juniorov, ktorých teda ešte čakajú tie svetové európske vavríny. No a čo sa týka ďalších vecí našej činnosti, tak zorganizovali sme alebo urobili sme niečo cez 30 tréningov pre našich pretekárov a začínajúcich jazdcov zo Speedway Academy. Snažili sme sa zabezpečiť jazdcom čo najviac pretekov, čo najviac príležitostí k vyjazdeniu a podobne. Zabezpečovali sme aj ďalšiu činnosť, aj propagáciu a tak ďalej. No čo sa týka výkonov našich jazdcov, tak taká sezóna, ako bola v lani, nás ešte nepostihla, alebo tak toľko zranení, že jednoducho my sme nastupovali do sezóny s 5 pretekármi plus teda Maťo Vaculík, aj keď Maťo teda má gro svojej činnosti v Poľsku. A prišiel bod v sezóne, kedy sme mali už len jediného pretekára, aj to bol začínajúci Michal Danko. Hej, že jednoducho tie zranenia, či už David Pacalaj zlomená noha, hej, Michal Tomka zlomená ruka, Janči Mihálík tiež zlomená noha a tak ďalej, hej, že to bolo niekedy až príliš veľa a fakt to sme ešte nezažili, takže to ovplyvnilo aj celkové výsledky v šampionátoch, hlavne v tých viackolových, takže na taký výraznejší úspech sme si museli počkať až do konca sezóny, kde vlastne naši chalani na našej dráhe vybojovali striebro a bronz v majstrovstvách Českej republiky juniorských družstiev, čo si myslím, že je veľmi pekný úspech v tej konkurencii českých klubov. A nepodarilo sa obhájiť titul spred, teda z tej sezóny 2018, ale si myslím, že aj to striebro a bronz chalanom teda sa určite zapáčili a teda sú hodnotné. No a potom to boli už nejaké také čiastkové úspechy, ako napríklad David Pacalaj v pohári Macec v Pardubiciach stupne víťazov mu v podstate ušli len na poslednú chvíľu. Hej, potom tam boli ešte ďalšie výsledky, aj Michal Tomka, Jakub Valkovič tiež začal dobre, ten Macec len zranenie ho pribrzdilo, takže čiastkové úspechy boli a z tých celkových, najmä teda to striebro a bronz majstrovstva Čech juniorských družstiev. No a potom tretie miesta v pohári priateľstva medzinárodnej líge, v prvej líge, no a by som povedal, že historický úspech v extralíge v Československej, lebo vlastne my sme v nej štartovali tretiu sezónu, keď zarátame aj rok 1985, kedy tam štartovala jeden rok aj Žarnovica, Prglejka Žarnovica, tak ide o najlepšie umiestnenie doteraz. Aj keď do poslednej chvíli sme vlastne bojovali o celkové víťazstvo, o zlato, len je to česká súťaž a jednoducho
Nastal tam problém trošku s jazdcami, tých, ktorí sme mali požičaných z Prahy, ktorých na začiatku sezóny nechceli. Tak napríklad ten Zdeněk Holub mal výborné výsledky, tak si ho potom stiahli do Prahy. Takisto Maťo Vaculík tie posledné dve kola musel vynechať kvôli Grand Prix. A vravím tie zranenia našich chalanov, takže sme nakoniec skončili až tretí, čo je teda, hovorím, aj tak historický úspech pre žiarnickú plochú dráhu. Takže to si nechcem domyslieť, keby teda boli všetci zdraví a teda v dobrej forme. Možno aj prvý. Tak dobrú formu od začiatku mali, dobrú formu najmä teda Dávid, potom sa rozjazdil aj Jakub Válkovič, aj tradične teda Mišo Tomka, celkom fajn, takže Janči Mihálik pár pretekov vyšlo, vravím, ako škoda tých zranení, ináč to mohlo byť úplne o niečom inom. Zažiaril niekto z tých možno akadémy, že už by teda aj mohol, keby teda sa začalo jazdiť, že by ste ho už posunuli do nejakých z tých pretekov? Áno, my sme plánovali už na začiatku tejto sezóny, sme rátali s jedným teda adeptom, ktorý mal mať od začiatku licenciu a ju v podstate má, len však sa nejazdí. A to je Rasťo Ciferský, ktorý je v Speedway Akadémii už 2 roky, toto bude tretí rok. No a počas sezóny sme chceli zapracovať ďalších dvoch, respektíve jedného možno, tak to bol Braňo Pindro, ktorý tiež 2 roky už trénuje, a Tomáš Tužinský, ktorý vlastne v sezóne, toto bude teda jeho štvrtá sezóna v Speedway Akadémii, takže minimálne jeden, maximálne až traja by mohli naskočiť do tejto sezóny, ale keďže sa netrénuje, tak nejazdí, tak nevieme, čo ako bude, takže tak. Takže sú tam teda, ktorí sa už vypracovali a ktorých by ste boli medzi juniorov nasadili? Áno, sú, hej? A ešte som zabudol trošku, máme aj Juraja Šušku, ktorý síce má len 13 rokov, ale mal byť, a ja teda pevne verím, že ešte tejto sezóne aj bude prvým slovenským plochodrážnikom v kategórii v takej tej nižšej kubatúre na 250-kách, lebo doteraz sme vlastne tieto nižšie kubatúry, ktoré sa jazdia bežne v Čechách, v Polsku, Švédsku, Dánsku, v Nemecku, tak my sme ich tak akože trošku zaznávali, alebo ako povedať, lebo jednoducho my máme obrovskú dráhu, hej, my máme najväčšiu možnú dráhu na plochej dráhe a v podstate tie motorky so slabšími motormi sa strácajú na tej dráhe, tak jednoducho naši tréneri, či to už bol predtým Zdeno Vaculík, teraz Janči Daniel, tak oni veľmi nechceli tie menšie motorky. No ale sme si povedali, že tento Juraj Šuška, ktorý vlastne trénuje už 3 roky na 500-ke, na riadnej motorke, tak že jednoducho vyskúšame to. Tak sme mu zakúpili aj s pomocou Slovenskej motocyklovej federácie motorku a mal túto sezónu teda naskočiť do ostrých pretekov v tej kubatúre do 250 a mal štartovať najmä teda v Čechách. No a teda rátate, toto sa rozprávame len o motorkách a tréningoch, ale rátate do budúcna o rok, o dva, že by ste aj tieto nižšie kubatúry tu zorganizovali nejaké preteky, keďže by sme mali teda Slovensko aj nejakých pretekárov? Tak ja si myslím, že túto sezónu sme s tým neplánovali, lebo tak ešte sme nevedeli, čo ako dopadne, že vlastne nešiel žiadne preteky. Chceli sme vidieť, že či to bolo také voľnejšie, na začiatku sezóny to malo byť také voľnejšie, ako sa mu bude jazdiť a tak ďalej. No a tú budúcu teoreticky kľudne môžeme, lebo to sú vlastne preteky spojené väčšinou s nejakými inými, hej, že napríklad keď sú Český prebor sa jazdí alebo majstrovstvá Českej republiky juniorov, tak popri tom sú vložené závody alebo teda vložené preteky tej nižšej kubatúry, takže budúcu sezónu to kľudne môžeme zorganizovať, ak to teda bude jazdiť. A teoreticky máme ešte ďalšieho takého adepta, takého mladšieho, tiež myslím, že 13-ročný, ktorý tiež si to môže vyskúšať, takže môžu byť kľudne aj dvaja, možno traja, takže uvidíme. Tam nie je problém prejsť, keď niekto je naučený na tú vyššiu kubatúru, prejsť na tú nižšiu, áno? Nie je problém, ale tak je to také individuálne, hej? Že niektorým jazdcom to nepasuje, jednoducho nechcú to. Niektorí si to zase pochvaľujú, takže je to také individuálne, ale ako čo sa týka pravidel, nie je problém. On môže jazdiť,
V jednej sezóne, myslím, že to je do 16 rokov, on môže jazdiť aj klasickú plochú dráhu, aj tie nižšie kubatúry. V Čechách to tak bežne jazdia, že v tých pretekoch dokonca v jedných, on ide vlastne dvoje preteky v ten deň, že aj v nižšej, aj v tej vyššej, ako kedy, no. Dobre, tak posuňme sa, máme máj a nová sezóna teda mala začať. Teda mali ste naplánované už prvé preteky, tak čo, budú? No, v podstate tie májové preteky sme museli odvolať. Zatiaľ sme sa rozhodli nič nerušiť, lebo nevieme ešte, ako sa všetko bude vyvíjať a určite nechceme sezónu odpískať v podstate na jej začiatku. Nechceme to nejak len tak vzdať, ako aj vo svete plochej dráhy sú prípady, že sú takí, ktorí to jednoducho odpískali na začiatku, povedať, že jazdiť sa nebude. No, sú takí, ktorí sa veľmi snažia, aby sa jazdilo. My sme niekde medzi tým, hej, že jednoducho počkáme si, ako náhle to bude možné, určite, aj keby bolo tak, že všetko musíme zrušiť, tak určite sa budeme snažiť aspoň na jeseň, aspoň nejaké dvoje, možno troje preteky urobiť, aby jednoducho tá sezóna nevyšla na zmar. Takže v podstate tie májové preteky sme museli predbežne zrušiť, ale ak to podmienky dovolia, tak niekedy možno v septembri, na začiatku októbra by sme ich chceli odjazdiť, lebo to ide o majstra Slovenska, čo chceme, aby sa odjazdilo, a ten medzinárodný pohár priateľstva, kde sme sa vlastne dohodli so Slovincami, Čechmi, Nemcami, ktorí to jazdíme, že jednoducho aspoň jedny preteky niekde urobíme, hej. Takže my sme ochotní to urobiť u nás niekedy v septembri, októbri. Hovoríme, že ich len presúvate, áno? Že nie sú zatiaľ zrušené? Áno. Uh-huh. Zatiaľ áno, a teraz vlastne je novinka aj toho 11. júla, aj tie preteky vlastne už nebudú 11. júla, Grand Prix Challenge, najvýznamnejšie podujatie v histórii. Chcem sa spýtať ďalšiu otázku, vaše najväčšie preteky v sezóne? No, tak tie tiež teda presúvame, ale tam je to trošku také komplikovanejšie, lebo sú to preteky, ktoré sa týkajú svetovej plochej dráhy a trochu sa týkajú aj seriálu Grand Prix, keďže sa stadial kvalifikujú jazdci. Čiže určite to nejdeme 11. júla. Je ešte otázne, či sa to vôbec pôjde túto sezónu, lebo to všetko nadväzuje na to, či sa pôjde seriál Grand Prix. A momentálne to nevyzerá rúžovo, už myslím, že tri kola Grand Prix už boli odvolané, respektíve, že budú presunuté. Ale všetko sa presúva, nikto nič nevie. Ono aj keby sa to, tie preteky mohli zorganizovať, tak je problém cez hraničný prechod, karanténa. Je problém, že by to muselo byť bez divákov a tak ďalej. A to sú, ja si to neviem, predstavím na Žarnovici, takéto preteky a bez divákov, je, že jednoducho to sú mimoriadne ekonomicky a organizatorsky náročné preteky. A preto ako pre nás ideálne by bolo, keby sme tie preteky, keby sa tento rok teda nakoniec nemuseli organizovať, ale že by sme ich zorganizovali budúci rok. Sú jednania, stále sme v kontakte so Svetovou motocyklovou federáciou, Slovenskou motocyklovou federáciou a my teda taký ten trojlístok. Stále sú tie jednania, každý týždeň komunikujeme, sledujeme situáciu, monitorujeme, takže určite budeme musieť nájsť nejaký jesenný termín, ale či sa to pôjde aj na jeseň, nevieme. Takže no, je to obrovská škoda zatiaľ teda, lebo mali sme rozbehnutú vo veľkom aj propagáciu. Trošku šťastie v nešťastí bolo, že relatívne skoro sa to zachytilo, takže sme to mohli nejakým spôsobom stopnúť, aj keď veľa vecí už bolo rozbehnutých a musíme platiť reklamu a tak ďalej, ktorá vlastne už je na nič. No, takže tam sme sa dostali do takej nie najlepšej situácie, ale vravím, že šťastie, nešťastie, že to bolo už v tom marci a že sme to relatívne skoro stopli. No, nie tesne mesiac, dva pred samotnými pretekmi. Áno, lebo to nie sú preteky, ako čo ja viem, keby sme mali majstrovstvá Čech juniorov alebo prvá liga, že tento týždeň sa rozhodneme, že budúci týždeň ich zorganizujeme. Hej? Tak povybavujeme papiere, všetko toto, ako to sa dá.
Lenže toto sú preteky, na ktoré sa pripravuje mesiace, áno, sa na to pripravuje. To sa nedá, že nám povedia, že o 2 týždne a predsa ideme. Jasné. No a keby teda sa to presunulo až, teda keby sa nejazdilo vôbec tento rok a presunulo sa to na budúci rok, tak vy musíte opätovne žiadať federáciu, či vám to automaticky už pridelili a je jedno, či sa to odjazdí tento alebo budúci rok. Nie je to automatické. Automatické je to napríklad majstrovstvá Európy, kde šéf Európskej motocyklovej federácie pre plochu dráhu povedal, že organizátori majú prednosť, tí, ktorí to mali mať tento rok, tak aj budúci rok. My sme chceli, aby aj to bolo povedané oficiálne aj vo Svetovej motocyklovej federácii. Zatiaľ len komunikujeme o tom. Ja si myslím, že by to tak mohlo byť, ale oficiálne ešte nemáme nič potvrdené. V podstate ešte stále sa budeme snažiť to zorganizovať tento rok, hej, takže ale najradšej by sme to tak zobrali, lebo vravím, nejaká propagácia prebehla a chceli by sme, aby to zviditeľnilo čo najviac žiarnickú plochu dráhu, lebo teraz sme sa stretli s tým, že vlastne tie preteky začali oveľa viac priťahovať aj médiá, aj divákov. My sme mali obsadené hotely na okolí anglickými fanúšikmi, hej, čiže to bolo všetko rezervované na ten víkend. My sme mali problém zohnať ubytovacie kapacity pre delegovaných činovníkov, hej, pre jasno to už ani nehovorím. Takže tam bol obrovský záujem o to, hej, z Polska, Švédska, Nemecka. Nebol deň, kedy by sa niekto neinformoval. Odkladali sme aj predpredaj, vstupeniek, všetko, hej, tak v podstate aj štadión sa kvôli tomu najmä teda pripravoval rekonštrukcie jednej tribúny, druhej tribúny, hej, takže to, čo zase mesto robí, tak v podstate všetko k tomu smerovalo, no a preto je to taká ťažká situácia v súčasnosti, no. No, myslím, že čokoľvek ďalej by som sa ťa spýtal, tak v podstate mi povieš, že je to neisté, nevieš, a ako všetci a všade, v každom odvetví a v každom štáte. Takže neviem, či chceš ešte niečo na záver, lebo teda ja už som skončil. Dobre, ja by som len na záver chcel poďakovať vlastne všetkým fanúšikom, vedeniu mesta, našim sponzorom, ktorí nám zostali verní aj v tejto ťažkej situácii. A aj vďaka ním vlastne zvládame, uvedomujúci samozrejme, že plocha dráha nie je životne dôležité, alebo nie je to dôležité pre život, hej. Že na prvom mieste je zdravie, sú tie vzťahy a tak ďalej. Že plocha dráha je možno tak, kde až ďalej, ale zase na druhú stranu nebudeme ničiť tú tradíciu, ktorá nám bola zverená, o ktorú sa máme starať. Takže chcem sa poďakovať všetkým týmto, ktorí nám pomohli, či už to boli nejaké sponzorské veci alebo materiálna pomoc alebo ochota poradiť, pomôcť alebo 2% zdania a tak ďalej. Takže týmto všetkým sa chcem poďakovať a poprosiť teda o tú fanúšikovskú vernosť aj po zvyšok sezóny a my urobíme všetko preto, aby sme tie preteky zorganizovali. A čím skôr a možno, ak to dá teda, tak aj tento rok. Tak určite. Urobíme všetko preto. A ja ďakujem za tieto informácie a za ochotu pred našu kameru sa postaviť a teším sa teda na najbližšie preteky a najbližší takýto rozhovor. Ďakujem.